prejavujú tam bodky alebo škvrny. Ide o príznaky chorôb. No a na tých čiarach máte nejaké bodky alebo bolesti hlavy, migrén, vyslovene migrénové bolesti, sú veľké ako špendlíková hlanička na čiare hlavy. A tie značia sklon, že máme k tým migrénám. Nemusíme mať, ale môžeme mať sklon k migrénu. Máme sklon k bolestiam hlavy, najmä teda migrénového charakteru. Tie zistíme, keď pozorujeme, že drobné línie križujú čiaru hlavy. Drobné línie, máme tu hlavnú líniu a drobné línie križujú čiaru hlavy. Ochorenia klbov, svalov a kostí. Tiež odzrkadľujú na čiare hlavy. Hlavným ochoreniam je v strede čiary života. To ešte sme nemali, že sme nesledovali, čiže to je tá posledná čiara, ktorá je najbližšie k palcu. Zreteľné poručenie z čiary hlavy môže poukazovať na zranenia, ktoré prežili ste určité zlomeniny kosti. Nemusí byť v celosti. Môže byť na určitej etape života ste prekonali nejaké problémy, ste mali so svalstvom alebo kostom. U mňa je to krásne.